Jediná šanca pre túto krajinu je, a som rada, že to strana SAS zodpovedne urobila, povedať, že takto sa vládnuť nedá. A e, si myslím, že oveľa horším dôsledkom bolo, keby to neurobila. Lebo by vlastne odobrila takýto spôsob vládnutia a takýto spôsob správania sa. Sú hrubé čiary, ktoré e, boli naozaj prekročené aj s celou komunikáciou, ktorá bola e, proste sprosta. A, a to sprosta, by som páže ešte citlivé slovo smerom k strane SAS. Aký zmysel by malo ho presunúť proste iba z jednej inštitúcie do druhej? Igor Matovič tam má jednoznačne svoju pozíciu, ale ukázalo sa, že ako minister financí svoju rolu hrubo nezvláda. Inú možnosť nemáme, ako ak chceme dať šancu ešte tejto koalícii, ako to skúsiť ešte, keď bude v parlamente.